Roberta Okoličányho i jeho syna a spolupracovníka Lukáša pred sudkyňu Košického okresného súdu predviedla policajná eskorta v putách. Prvý z nich súdnu budovu opustil až po 2 hodinách, tiež v putách a s prievode eskorty. Čo hovoríte na rozhodnutie sudkyne? Ani jeden z predvedených na naše otázky po rozhodnutí súdu nereagoval. Pred súdom čakala aj manželka Okoličányho, ale médiám sa vyhýbala. Informácie nám neposkytla ani obhajkyňa obvinených. Moji klienti nemajú záujem na komunikácii s médiami. Sudkyňa rozhodla nakoniec o vzatí všetkých troch do väzby. Sudkyňa okresného súdu Košice 1 pre prípravné konanie dnes rozhodla o vzatí do väzby kvôli dôvodnej obave, že budú pokračovať v trestnej činnosti. Proti rozhodnutiu o vzatí do väzby podali všetci traja obvinení sťažnosť, o ktorej rozhodne krajský súd v Košiciach po predložení spisu. Obvinení muži vlani v októbri mali ako členovia organizovanej skupiny zmariť verejnú dražbu nehnuteľnosti v Košiciach za 6 miliónov eur. Na pokyn šéfa skupiny Okoličányho mali vyhrážkami zabrániť záujemcom zúčastniť sa na dražbe. Celkovo sú Okoličány a jeho skupina obžalovaní spolu z 19 skutkov zo založenia zločineckej skupiny, vraždy, nepovoleného ozbrojovania či vydierania. Šéf Košického podsvetia už bol pred 7 rokmi odsúdený na doživotie. Najvyšší súd ale v roku 2010 rozhodnutie zrušil a tak sa dostal na slobodu. Diana Murdziková, RTVS.